Fakulta masmediálnej komunikácie opäť otvorila brány pre svojich nádejných študentov. V kine Oko momentálne prebieha prípravný kurz. Je to jedno z 3 stretnutí, ktoré študenti absolvujú. Pedagógovia Fakulty masmediálnej komunikácie ich prevedú ťažiskovými témami, počnú s problematikou médií, marketingu, ekonómie, cez filozofiu, literatúru, výtvarné umenie, až po znalosti z mediálnej gramotnosti, cudzieho jazyka, či aktuálneho spoločensko-politického diania. Prezentujem predmet periodická tlač a žurnalistické žánre. Tento predmet tiež učím na škole. Výhodou tohto kurzu je, že záujemcovia o štúdium si urobia prehľad o základných pojmoch a nie len to, aj o ich charakteristikách. V rámci periodickej tlače si povieme takú základnú charakteristiku novín, časopisov, typologické charakteristiky. A čo sa týka žánrov, tak samozrejme rozdelenie žánrov na spravodajské, publicistické. Ja vlastne som tu prezentoval nejaký kúsok o televízii, čiže o tom, ako funguje nejaký slovenský mediálny trh, ako to vlastne súvisí s reklamou, z čoho má televízia peniaze, čo sa so mnou deje, keď som divákom reklamy, ako tým pomáham televízii a podobne. A druhá časť, ktorá je ešte predo mnou, bude vlastne film. A to bude len taký stručný úvod do nejaké teórie filmu, filmové reči, základné vyjadrovacie prostriedky filmu a to bude tak všetko. Zmyslom týchto prípravných kurzov pre budúcich študentov našej fakulty je vlastne odprezentovať im, o čom bude štúdium na našej škole. Ja to osobne vnímam ako takú motivačnú vec, čiže vysvetliť im, v čom sme ako fakulta dobrí, čo od nich očakávame, v čom sa budú musieť trošku snažiť, v čom budú musieť zapracovať, vysvetliť im, čo bude na tých príjmačkách. Oni všetci dostanú taký nejaký heslár alebo takú nejakú knižku, kde sú všetky tie informácie, z ktorých budú vybrané otázky na tom teste. Ale dôležité je, aby oni vedeli, že ako s tými informáciami vôbec zaobchádzať, aby im to niekto nejako normálne vysvetlil. Že čo tie informácie znamenajú, čo je z toho dôležité, čo je menej dôležité. V podstate tieto stretnutia sú dobré na to aj, aby sa tu oni trošku rozpozerali, zistili, že kto tu učí, aká je tu atmosféra, trošku si obzreli tieto priestory a hlavne získali nejaké ďalšie dôvody, že prečo na tejto škole vlastne sa oplatí študovať. Odkiaľ si sem prišla? Z Považskej Bystrice. Ja som si čítala v týždni taký článok a tam bolo, že študenti masmediálnej komunikácie vydali MUZA 2010 a to ma tak zaujalo, tak som si to potom našla na internete a tam bolo rovno, že aj kurz. A to už bol úplne posledný týždeň, čo sa dalo prihlásiť, tak to som si povedala, že to je také znamenie, tak som sa prihlásila. Ja som od začiatku chcela robiť niečo v médiách a rada píšem, tak možno novinárka alebo také. Ja som prišiel z Lohovca, to je tak nedaleko Trnavy. O kurze sa dozvedel prostredníctvom internetovej stránky tejto fakulty a tak naši ma prihlásili, pretože ma chceli nejako pripraviť na túto vysokú školu. Pochádzam z Trenčína, ale bývam v Bratislave, takže som prišla z Bratislavy. Najviac ma bavilo zatiaľ minulý týždeň prednáška o médiách. To bolo veľmi zaujímavé, čakám, čo bude teraz film a televízia, dúfam, že to bude zaujímavé. Prečo som sa prihlásila, lebo ma zaujíma práca ohľadne marketingu a reklamy a takéto záležitosti. Prišiel som zo Srede, to z nedalekého mestečka, pár kilometrov, čiže to je úplne super, že sa môžem dostaviť na aute. Jedna z najlepších prednášok, ktorá tu bola minulú sobotu, tak bola prednáška z filozofie. Bola nážne taká živá. Bola to posledná prednáška a bola naozaj taká, že sme už boli ospali a bola to živá prednáška. Veríme, že všetci zúčastnení sú motivovaní a držíme im palce, aby si tú svoju cestu našli práve u nás na Fakulte masmediálnej komunikácie.